keď príde len preto, že je obézny, že sa teda chce liečiť, že tak hneď si ho odvážime, odmeriame, máme tu taký prístroj, kde mu vieme aj, čo je také veľmi motivačné, že mu vieme povedať, aký má biologický vek. A je to taká hodnota nie úplne vedecky exaktná, ale je to veľmi pôsobivé, pretože tá hodnota biologického veku, keď on začne chudnúť, sa zmení hlavne vtedy, keď sa mu zmení percento tuku viscerálneho, čiže to, čo má v bruchu, ten tuk. Takže to naozaj ten človek sa začne lepšie cítiť, začne sa viacej hýbať, úplne inak začne žiť a vtedy on pochopí, že keď má 55 rokov reálne a ten biologický vek sa mu vypočítal na 75 a keď to percento tuku v bruchu sa zníži, takže naozaj sa on priblíži k tomu biologickému veku. A toto je veľmi motivačné, pretože vieme odmerať hmotnosť svalov, tuku, hmotnosť teda tuku v tej brušnej dutine, to je veľmi nebezpečný ten tuk, ktorý obklopuje tie vnútorné orgány, pretože tam vznikajú potom mnohé ochorenia. Takže toto je také motivačné. Čiže odmeriame, odvážime ho, porozprávame sa s ním o tom, že ako sa stravuje. Väčšinou prídeme na to, čo som spomínala, že teda oni neraňajkujú tí ľudia prvé jedlo. On tu príde o 11. a mi povie, že ja som ešte nejedol. Hej. No, čiže to je veľmi zlé, to dostane také ponaučenie, že veľmi zlé. Mnohí tí ľudia pijú tie nápoje sladké, čiže to im sa snažím vysvetliť, že toto nie je cesta, ako budú zdraví. Takže toto sú také veci. No a potom sa dohodneme na nejakom režime. Hej. Odvážil sa, odmeral. Prvé 3 mesiace vždycky dáme takú šancu, že pacient sám urobí zmenu. Po 3 mesiacoch príde na kontrolu, znova teda sa odváži, odmeria. A keď to nejde, že ešte pribere, alebo proste to vôbec nejde, tak mu potom ponúkame nejakú inú možnosť nejakej farmakologickej liečby, čo dneska máme dostupné. Takže len nie je to hradené zdravotnou poisťovňou, čo si myslím, že je správne, lebo keď pacient sa vie vyjesť do takéhoto štádia, tak môže aj zredukovať to jedlo a môže si zaplatiť teda tú liečbu, čiže si myslím, že to je úplne na mieste. Takže potom vlastne začne to chudnutie pod dohľadom lekára, kde 1-krát za pol roka robíme aj nejaké krvné testy, aby teda to nebolo, lebo niektorí pacienti to tak vážne zoberú, že schudnú naozaj viacej tých kilogramov, takže že treba robiť aj nejakú kontrolu a postupne aj vysadzujeme lieky potom, ktoré užíval kvôli tomu, že bol obézny a chorý. Tak myslím si, že tie preventívne prehliadky u všeobecného lekára sú veľmi dobre nastavené momentálne. Čiže keby ten pacient chodil pravidelne každé 2 roky na preventívnu prehliadku, tak úplne by to stačilo, keby robil to, čo má. Ak teda potrebuje pomedzi to ešte ísť, tak môže kľudne navštíviť akúkoľvek ambulanciu všeobecného lekára. Toto vyšetrenie tiež nie je hradené zdravotnou poisťovňou, čiže lekár má nejaký ceník, kde teda vie ísť takýto pacient. Keď je pacient už chorý a má cukrovku, tak väčšinou sa dostane k diabetológovi a diabetológ vlastne môže riadiť aj liečbu teda obezity, ale môže liečbu obezity riadiť akýkoľvek lekár, pretože neexistuje preskripčné obmedzenie na tie lieky, ktoré je možné podávať, čiže môže to predpisovať akýkoľvek lekár. A je to na plnú úhradu pacienta. Ale pacient kľudne môže chudnúť aj v ambulancii všeobecného lekára, alebo internistu, ktorý sleduje jeho zdravotný stav. Máme aj takých pacientov, ktorí sú obézni a nie sú ešte chorí. Že majú obezita je choroba, ale nemajú tie pridružené ochorenia. A vtedy sa snažíme v tej všeobecnej ambulancii pôsobiť na ňo a vysvetliť mu, že čo ho všetko čaká, keď teda ostane taký, aký je. Máme takého pacienta, ktorý ide z boku k nám cez dvere, pretože je taký silný, že neprejde, keď je postavený čelom ako na dvere. Stoličky máme pevné, áno, pretože máme tu pacientov aj lehátka, máme také, ktoré unesú až do 300 kg. Mám váhu, ktorá odváži pacienta do 350 kg a ten taký príbeh mám, lebo chodil tu ten pacient, že tak z boku a stále sa mi smial, že však aj tak ma nemôžete odvážiť, lebo takú váhu nemáte. Takže kvôli tomuto pacientovi som si kúpila váhu, ktorá odváži pacienta až do 350 kg. Je to také aj úsmevné, ale aj smutné, lebo ten človek nepochopil, že my mu nechceme zle. My sme mu chceli len pomôcť stále a preto som ho chcela odvážiť, aby sme vedeli, že teda ako je na tom. Čo ešte robíme, keď pacient príde, tak meriam obvod pása. Lebo niekedy tí ľudia neschudnú veľa a sú potom smutní
A myslia si, že neschudli, ale na obvode toho pása vidíme tú zmenu. Hej? Keď je tam minus 10 cm, tak to je obrovský úspech, pretože vlastne ubudol ten tuk, ktorý je v bruchu, vnútri. Nie je podkožný, ale vnútri, aj máme ho tu tak vyzerá to naozaj veľmi škaredo a každý je z toho prekvapený, že takto vyzerá ten tuk, ako teda je tu tá maketa. Takže myslím si, že ľudia by mali začať žiť tak, ako predtým sa žilo. Viacej chodiť pešo, mať stravu, ako sám si ju doma pripraviť a mať to jedlo ako sviatok toho dňa. Hej. Čiže naozaj to jedlo je veľmi dôležité a treba sa mu venovať a treba zjesť to, čo človek potrebuje do toho tela, nie len to, čo je chutné. Nevedia ísť do schodov, to je také veľmi dôležité. Veľmi sa potia. Tí ľudia, ktorí majú nadvahu, sa veľmi potia. S tým tu prídu, že ja sa potím, ale mu poviem, áno, tak potíte sa, lebo tá hmotnosť je veľká, kosti tenké, neudržia vás, tak sa potíte viacej. Potom chodia tie sociálne obmedzenia. Napríklad mali sme máme ho stále ešte, ktorý prišiel o prácu kvôli tomu, že má nadváhu, lebo robil v takej spoločensky dôležitej pozícii, kde proste mu povedali, že buď sa dá do poriadku, alebo nemôže byť takýto. Hej. Čiže aj takéto sú prípady, čo nemyslím si, že je správne, ale proste aj s takýmto sme sa už stretli. Hej. Potom veľmi často je spoločenský problém, je to napríklad do kina, do divadla sa im veľmi ťažko ide, pretože tam ani si nemôže kúpiť 2 sedadlá, lebo to sedadlo je také, že si tam nevie sadnúť. Hej. Tak sú také kina, kde máme 2 sedadlá, ale nie je ich veľa na Slovensku. Iné také spoločensky, ani neviem, nenapadá ma nič teraz také, čo by ešte, ale väčšinou je to, že ľudia sa hanbia ísť do spoločnosti, pretože majú nadváhu, hej, hanbia sa si obliec, hanbia sa ísť na plaváreň, proste povedia mi, že ja nemôžem ísť, lebo ja si neviem kúpiť ani to športové oblečenie, lebo také nevyrábajú, takže ja im vždy sa snažím poradiť, že nemusia chodiť do fitness centra, lebo keď niekto má 160 kg, tak veľmi ťažko pôjde do fitness centra hneď, takže chôdza. Kúpia si paličky na chôdzu a proste sledujú si tie kroky a tým začínajú. Hej? Lebo to je naozaj aj menšia záťaž na kĺby a na svaly, ako keby mali hneď začať nejak cvičiť a to ich veľmi rýchlo odradí, pretože nevládzu. Hej, že musia to cvičenie robiť také, ktoré zvládnu zo začiatku.